výkon je dobrý. Veľmi jednoduchý vývoj. Vždycky z predstiehu už teraz dať. Dobre. Trolínka povoliť. A podvozem hore. To je ono. A rýchlosť môžeme držať niekde okolo tých 180. Takže aj výkon, aj môžeme nechať takto nastavený, malinko stiahnuť. Super. Dobre. Môžeme zasunúť tie slakové klapky, takže zatlačiť do dole a dopredu. To je ono. Výborne. Môžeme otočiť doprava do severného burzu. Teraz máme kurz 3,27, takže potrebujeme otočiť takmer o nejakých 30 stupňov. Aktuálne asi 30 stupňov doprava, čo má na severný kurz. A v zásade, keď otočíme do kurzu 0,40, to bude tiež fajn. Môžeme ešte mierne strmšie stúpať. Máme dosť vysokú rýchlosť. Takže môžeme premeniť na výšku. A môžeme stúpať až do nejakých 5000 stôp, teraz tam máme 4000 zhruba. Môžeme zrovna náklon, tento kurz bude fajn. Zrovnáme doľava a troška povoliť do menej strmého stúpania a prechádzame do horizontu. Takže troška odtlačiť od seba ten volant a zrovna náklon a ešte odtlačíme od seba. Môžeme stiahnuť výkon asi na 70%. Vyvažovacím kolesom, ktoré máte po ľavej, vlastne pri pravej nohe rovno, troška by som to odtlačil od seba to koleso. Bo inak vám to bude stále stúpať. Teraz vidíte, že je to, ako sa hovorí, roztrimované, takže neletí určite samo. Chce to stále niekam stúpať a prípadne kloniť. Keď pustíte riadenie, malo by to ísť prakticky samo. Ak nejde, tak je niečo zle nastavené. Teraz už iba vizuálne porovnať palubnú dosku s horizontom, či stúpame, klesáme, či natáčame a mrknúť na prístroje. Či sú tie hodnoty ustálené, alebo sa nejako menia. Vyzerá to všetko fajn, takže podvozok máme hore, klapky máme hore, výkon máme nastavený na horizont. Čo môžeme urobiť, zapneme synchronizáciu ťahu motorov teraz. Je to veľmi jednoduché a oni sa teraz ustália na rovnaké hodnote. Tie páky sú vždycky trošku nejaký milimetrik poposúvané, takže to nikdy nie je dokonalé. A tá synchronizácia to trocha uľahčí. Fajn, môžeme si dať jednu zatačku doľava na rozcvičku. A po prípade 180, takže sa otočíme vlastne do protismeru. A pôjdeme naspäť na pristáte na dráhu 2.2 v Bratislave, takže troška tlačme, aby sme nestúpali ďalej. Malinko stále stúpa. Aj dosť teraz. No a točíme ďalej. Teraz keď urobíte takúto veľkú zmenu, tak zase to pôjde prvý do klesania. Takže chce to nájsť taký zlatý stred medzi tými polohami, aby to jemne iba vyklesávalo, lebo nechceme byť tak vysoko, pôjdeme na pristáte. Môžeme ubrať výkonu. Môžeme vysunúť klapky do tej prvej polohy, aby sa nám rýchlosť nerozbiehala. Klapky nám to trošku pomôžu. A zhruba týmto úhlom, ako klesáte, je to relatívne dobré. Pokračujeme v tom klesaní a s miernym predstihom otočíme tak, aby sme sa ocitli v ose dráhy, pretože treba brať do úvahy vždycky hmotnosť toho letadla. Dobre. Motory v správnym doklade, ale v podstate už aj sú, tak tam už si nepomáhame. Vysunieme podvozok, takže tú páčku doľa, tu by sme mali mať asi tak o 2000 stôp menej než mám, takže troška sme vysoko, ale skúsime to ešte stále zvládnuť. Áno, tá rýchlosť klesne. Keby sme nemali tie speedbreaky, tie brzdiace štíty na krídlach, tak rýchlosť by nás stále teraz stúpala. Ja ich teraz skladám zasuniem, uvidíte, čo sa bude deť. Teraz som zasunul tie brzdiace štíty. Že tá rýchlosť pomaličky sa zase driape hore. Ten podvozok už teraz výrazne pomáha, už keď je vonku, tak on brzdí. Snažte sa smerovo stále trafiť do osy dráhy, trošku doľava by to chcelo.
Predstavte si, jak tá dráha má takú predĺženú os vyťahnutú smerom von. Potrebujeme sa trafiť do tej osy. Sink rate. Sink rate. Môžeš nechať otvorené, lebo neviem, či mám kľúče po ruku. Asi mi nepovolil to. Sink rate. Sink rate. Dobre, dajme plné klapky, takže ešte o jeden stupeň vysuneme. 500. Môžete si stále pomáhať tým kolesom vyvažovacím, ak tam cítite nejaké sily, ktoré vám vadia. To riadenie by malo ísť stále veľmi ľahko, malo byť lete takmer samo. Pravá ruka ide na výkon motorov a trošku tam pridajme. Musí byť rýchlosť 120. Sink rate. Sink rate. Pull up. Troška doľava teraz už. A ešte malinko vpravo. Dobre. 100. Dobre. Ešte klesáme. Troška málo rýchlosti. 50. A už 40. priťahujeme 30. 10. Ešte troška naspäť dolu. Jemničko a znova doťahovať k sebe. Ešte ťahať k sebe. Musíme sa dotknúť zadným podvozkom. To by bolo celkom ráno.